Na 2 dni sa ulice Žarnovice zaplnili ako nikdy predtým. Bolo to logické. Na tento piatok a sobotu sa oddelenie kultúry v meste pripravovalo niekoľko mesiacov. Zorganizovali totiž najväčšiu akciu v roku Dni mesta Žarnovica. To v podstate už tretíkrát, čo robíme toto najväčšie podujatie v rámci nášho mesta. Zmeny oproti minulým ročníkom. Snáď sme už si vybudovali určité meno s týmto podujatím, pretože jeho súčasťou je aj Žarnovický jarmok a vlastne tohto roku oslavujeme 500. výročie od udelenia jarmočných práv Žarnovici. No a je tu oproti predchádzajúcim rokom aj väčší počet trhovníkov. Presne 122 stánkov lemovalo ulice mesta v piatok. V sobotu to bolo o poznanie menej, len 69. Nechýbali remeslá, predvádzacie stánky a samozrejme stánky s občerstvením. Opekané dobroty, trdelníky, perníky a samozrejme burčiak. Ako vám chutí burčiak? Dobre, my ľúbime všetko. Pijete tento rok prvýkrát burčiak? Prvýkrát. No nemám kde možnosť, keď bývam na dedine, to len teraz to sa otrhla. Chutí vám? Chutí, spokojná som, veľmi dobre. Tento rok prvýkrát? Prvýkrát, áno. Čo, idú kšefty? No, rozbiehajú sa, idú, no. A nie je prískoro teraz ešte na burčiak? Tak troška prískoro, no, ale dá sa z tých šťastných hrozien spraviť burčiak, no. Komu ste kúpili perníky? Vnúčencom. Vnúčky a vnúkovi. Aké tam boli nápisy? No, také, čo sa mi páčili. Aké perníky ľudia najčastejšie kupujú? S akými nadpismi a ako veľké? Väčšinou z lásky, mamičke a také rodinné, starkej, babičke a podobne. Zobral už niekto aj nejaký taký väčší perník? Ale áno, zoberú, ale tak pomenej ako kde, no. Slávnostné otvorenie celých dní mesta Žarnovica bolo pripravené v piatok na 15. hodinu so zborom Žarnov a nasledovalo dramatické vystúpenie skupiny Kasanova z Banskej Bystrice, ktorí pre prítomných pozvaných hostí a predstaviteľov mesta zohrali scénku o udalostiach spred 500 rokov, kedy Žarnovica dostala od kráľa výsadu trhových práv. Celým popoludním sprevádzala rodáčka, moderátorka Táňa Šúrová. No, my sme si všimli, že Táňa ako si krýva. 22. júna celá moja účasť na dnešnom dni bola dosť ohrozená. Mirka ma oslovila už v marci, či by som mohla, ja čo viem, čo budem robiť 9.9. A presne to sa stalo, 22.6. ma zrazilo auto. Prosím vás, keď budete prechádzať cez cestu, vždy sa pozrite, či náhodou nejde nejaké auto. Nech sa deje čokoľvek, vždy sa musíte pozrieť. Je bohatý program, ktorý vlastne začal piatok už do poludňajších hodinách vystúpeniami pre deti, materských škôl a základných škôl a pokračuje vlastne po obidva dni až do 22. hodiny. Keď si zoberieme v tom programe, tak možno, že najväčším ťahákom pre prvý deň piatok je iné kafe a zase, ale samozrejme predtým musíme spomenúť aj Štefana Hruštinca. A veru, najväčší úspech a návštevnosť na seba pritiahlo iné kafe. A Vratko nesklamal, skoro 1,5-hodinový koncert starších, ale aj novších pesničiek. Je toto klasická taká mestská akcia, že je tu všeho chuť. Takže určite to budú naši fanúšikovia, ktorí už teraz tak trošku akože pripostávajú vpredu. A potom to budú takí rôzni mladí, ktorí možno až tak veľmi iné kafe neriešia. Je komár tam je. A potom tu budú takí, že starší, ktorí možno sú zvedaví, že čo to iné kafe je, lebo to možno počuli iba, že taká kapela je. A dúfame, že z nich ostane čo najviac, lebo veľakrát sa nám stane, že tie tetušky nám tlieskajú úplne do konca a vytlieskajú si aj prídavok. Žarnovica Vratka nesklamala. Skoro 2,5 tisíc ľudí sa tiesnilo pod tribúnou na námestí. Slávnosti pokračovali aj druhý deň. Okrem vystúpení našich skupín Devo, Hodrušanky, vystúpila aj dychová hudba Nadličanka či Šurianskí tamburáši. Sobotu sprevádzali aj sprievodné akcie ako zásah dobrovoľného hasičského zboru, veterán klub, blší trh či výstava prác v kultúrnom dome domácich obyvateľov, ktorá potrvá až do 14. septembra. Deň zakončila skupina Janka Kulicha a Kolegium. No a tradične diváci z týchto dní sa viac dozvedia z našich pripravovaných relácií. Už v stredu v rubrike Veni Vidi odvysielame kompletný rozhovor s Vratkom Rohoňom z Iné kafe a budúci mesiac až v dvoch vydaniach rubriky Nekomentované zostrih toho najzaujímavejšieho, čo sa na dňoch Žarnovice udialo v tento víkend.